Jeff s krásnou príľbou na hlave, z ktorou vypadá ako žaluť, sa rozhodol, že odpojí mesto od plynu preto, lebo si ide on nainštalovať nejakú apokalyptickú stenu, ktorá neviem síce na čomu bude. Opäť spustí dodávku plynu, keď... Čo to bolo? Dobre, tuto mám nejaké súčiastky. Keď mu samozrejme pomôžeme, tak... energetická tyčinka. A tuto sú ešte... Ha! Sem sa musím... OK. Dobre, už som tu počul nejakého zastraného hajzla. Chlapci, ty kokosu, joj, ale vás tu je. Dobre, ináč tá bejsbalka mi je úplne na hovno, lebo sa na ňu už nestiahuje žiadna oprava, tak budem to musieť vymeniť za kriketovú pálku, ale ja by som si ju nejako vytuningoval, ak by sa dalo, nejaké návody, šperháky, chujoviny, vrhacie molotov, to je v pohode, ale... Počkať, inventár, prečo? Takto, kriketová pálka, jasné, tu sa dajú. Priemyselná pijavica, na toto nemám byliny. Na toto potrebujem zase sprej a gázu, ale... Predtým som na to potreboval len gázu, lebo dve časti som sa ju snažil zohnať a nenašiel som ju. Lebo potom som na to už aj zabudol. Takže, dobre, tak čepel, dám si priemyselnú pijavicu na túto bejsbolku a uvidíme teda, či to zaberie a skúsil by som ich odohnať, chcel by som sa fakt dostať do tej skrine, nebolo by to zlé. Mám 14 petár, takže to tu môžem nahádzať veselo asi. Nech to tu praská a ja skúsim sa teda dostať sem. Dúfam, že si ma zatiaľ... Nie, bude si ma nejaký hajzel všivavý, jebnutý debil, skurvený hajzel si ma aj tak musí všimnúť. Zmizni! Tu máš, ty jebo z lesa! Ako sa tam kurva dostanem? Ja chcem sa pozrieť do toho. Ale neviem, či sa mi to podarí, kurva. Okej, dobre, tak to som teda nevymyslel, kto vie ako. Tu sa dá pozrieť do bedničky, tu pozriem aspoň do toho. Jasné, izolačná páska, káva. A ešte by som sa mal vedieť pozrieť dnu, jasné. Tu vidím nejakú skriňu, takže prevetrám tru. Tu mám ešte niečo. A no... Darí ti oriešky. OK, všetko len na dobitie energie a zdravia. Lepšie ako drotom, dovka hrdzavým, to je jasné, kovové súčiastky nejaké. To si ho, no neviem, ako sa tam dostanem, asi nejako, zatiaľ seriem na to. Idem teda pokračovať ďalej, tuto niekde stop... Ale, ty kokos, to čo je? Čo sa stalo? Tak to akože teraz vôbec nechápem nič. Nič som nevidel a zrazu ma iba sotilo dozadu a zomrel som, to čo je? Pičovinu, kurva. Fix. Idzte do piče, lebo vás rozjebem na sračku, ste ma nasrali, kurva. Idem radšej preč, nejdem sa tu jebať s pičovinami, lebo potom to tak vyzerá. Zabil som zbytočne 5 minút z videa a nič som nespravil. Hajzli hnusný, všívavý. No aj, počkaj vy hajzli skurvený, ja vám dám. Ja vám dám, vy bastardi. Všetkých vás pošlem do večných lovišť. Búzny hnusné. Okej. Hop. Čo je, prehľadaj. Hľadaj, kámo. Tu je nič, tuto je... trúbka. Dobre, na čo som ju zobral, nechcel som ju zobrať. Elektronika. Tento chudák tu už má zrátané. Dobre. Hop. OK, tady to vyšplhám hore. Tu preskočím sem a... Môžem skočiť dole? Môžem. OK. Jop. Niekde.
Dobre, tento hajzel tu už po mne pľuje tie svoje dristy hajzely, jeden špinavý! Skurvený! Musím ho dobiť, lebo inak on ešte asi vstane. Dobre, vyskoč hore, vyskoč! OK, dobre. A potrebujem niekde v tej budove bude hlavný ventíl. Potrebujem sa samozrejme k nemu dostať, ale títo zasraní šmejdi sa tu nejako udomácnili. Dobre, ja by som si dal ešte... návod nie, inventár. Vrhacie hviezdice. A dám si ich... namiesto UV baterky, tá vôbec neviem na čom je. UV baterka, ktorú používajú preživší, aby si v noci udrželi nakazených od tela. OK, ale ako? Ako? Mám na nich zasvietiť, ale... jemne mi tá petardu. Fešákom. Dobre, evidentne to není až také zaujímavé pre nich. Ešte, dobre, a dvere sú rovno tu. Tu máš, tohto by som mohol zrušiť. Ty kokos, dobre, musím vyskočiť hore, musím načerpať energiu. Aj, tak toto vyzerá na krutý boj. Dobre, hviezdice som si tam chcel dať. A... ja, tu máš ty hajzel, dobre, ten by bol. Len ešte týchto, týchto je tu pomerne dosť, kurva, ako by som ich odlákal. Ha, dám si sem petardu, hodím ju sem. Pomôže to? Pomôže to? A skúsim teraz skočiť sem a dobre. Hop, tak mi to pomohlo akurát, tak holé hovno. Holé hovno a teraz, kurva, ako sa teda dostanem? Nech mi teraz niekto vysvetlí, no do tej budovy. Oh, ty kokos, dobre, to bolo taktické. Dobre, teraz už nič, ale... Tu máš, ty hajzel. Tu máš, poďte sem. Oh, tu máš. Dobre, tu mám nejaký hasák. Ah, tu máš, dobre, kriketka, opravíme. Nie, že ťa napadne sem vyšplhať, ty degeš, OK. Dobre, tá pijavica ináč je to, že sú na konci kriketovej pálky klince. Dobre, OK. Dobre. No, tento sa tu po mne oháňa, potrebujem dobiť energiu určite. Ty kokos, koľko vás sem lezie, čo ste jebnutí chlapci. Dobre. Hop. To ríti. Ináč, keď nevládzem tá šleha, to ohnanie sa rukou vyzerá ešte silnejšie ako to predtým. Ale... hop. Do ríti, tak chcel som trafiť toho debila. A, OK, už je to tu a potreboval by som prchnúť. OK, to som vymyslel celkom fajn, ale títo ešte aj tak neskapali. Ešte aj tak po nich nie je. Jeps, OK. Potrebujem si opraviť svoju kriketovú pálku, aby som mohol hrať s nimi nejakú tú hru. A už tu vidím tohto jeblič. Tento je iný debil. Kam lezieš, ty kokot? Sem poď. Ty kokos, dobre, ešte, že išiel rozmlajznúť tak rýchlo, ale jednoducho. A dobre, ty kokos, tu je ten obrovský kretén. Ale ako, aj tak sa k tomu sem nedostanem. Ako sa k tomu dostanem do ryti? Tuto vedie nejaká... Tade to vedie nejaká rúra, čiže tam niekde asi bude niekde vchod. Ale vnútri, v tej budove, ale tá je zamknutá do pitvora. Ako sa... tam kurňa dostanem.
OK, tak idem to pozrieť takto. Jasné, tu pod cestou určite bude nejaký prieles. Ty kokos, jasné. Idem, dobre. Mám neinvestované body do vedností, tie si idem asi hneď investovať. Dobre, a tu ma čaká ten veľký degeš, aj, toto bude krutý boj. Ale dobre, neinvestované body dovednosti, hybnosti, OK. A čo by sme si tak dali? Preskoč svojich nepriateľov, toto znie dobre, ale sklozni sa pri behu, aj toto znie dobre. A toto je čo? Zlepši sa v parkouru, dlhšie behaj, aha, toto by sa mi zišlo. Obratnejšie šplhaj, rýchle získavaj hybnosti, i prístup k novým sadám bezpečných schopností. Bežeckých schopností, sorač. Ale dám si asi toto preskakovanie, toto by mohlo byť fajn. A možno pri ďalšej potom... Nechce sa mi s ním veľmi naťahovať. Doletia tam vôbec tie? Asi som ho iba rozzúril. Dobre, už mám len 13 nábojov. No neviem, či to má nejaký význam. Mohol som to radšej asi trošku pobojovať s ním, ale už keď som sa na to dal... Ale ty kokos, ten má výdrž. Hajzel jeden. A okej, je po ňom. Je po ňom. A idem si teda... vybrať svoju odmenu. Dobre, 153 doláčov. Žiadna sláva, ale máme tu za odmenu. Mal by to byť ten hlavný uzáver plynu. A konečne to fičí, konečne to fičí. Ou, čo to je kurva, čo sa deje? Utier z oblasti výbuchu. O, aký výbuch, prečo to má vybuchnúť kurva? Prásk, už to prdlo. Ty kokos, ako slušne rozprávam na to, že som pod vodou. Táto ona lesba, ty kokos, otravná. Zmizni, ty kokos, musím vyskočiť hore a musím ich odtiaľto... Dobre, zmizni dole. Zmizni, ty kokos. Zmizni dole, ty fľandra hnusná. Ty kokos, tento takisto. Ty kokos, čo vám jebe, to vás je koľko tu zase. Tori, ti zmizni. Tak toto asi nedám. Buď musím utekať do tej bezpečnej zóny, ktorá je tu nedaleko. Alebo som v piči, ako sa povie ľudovo a slovensky. Takže snažím sa dostať teda čo najbližšie k tej bezpečnostnej zóne, ale dobre, už ma neprenasledujú, to je isté, ale kam zmizol ten debilný domček? Tu mala byť niekde bezpečná zóna, aha, to už som tu, OK. Ako som sa sem kurva dostal, aha, to patrí ešte k tomu, dobre, kurva. Už som taký zmetený z toho a tu je ten raj zjebnutý, ale za ním veľmi nechcem ísť ja. Mám ísť ešte uzavrieť ventily na modrom okruhu, OK, ale viem sa dostať sem, neviem sa dostať sem. Nejakého obchodníka, ktorý by mi predal ty kokos niečo, s čím by som to zvládol, lebo takto neviem, či to zvládnem. Kurva, mám 35 zdravia a to nie je zrovna ideálne, kurva. A mám ísť zamknúť nejaké okruhy a je tam plno tých jeblých, nepríjemných opíc, ktoré sa štverajú hoci kde, ale takto by som ich teoreticky mohol zlikvidovať. Dobre, len ich musím mať neustále pod kontrolou, no poď, ukáž sa. Dobre, presne takto. OK, to by bol jeden. Zmizni, ty pízda hnusná, kurva, už mám len 5, toto je v riti, toto nedám,
Toto som v piči ako nikto, jasné, táto už je opäť hore. Do piče, ešte som sa aj zjebal, kurva. Dobre. A... Čo ti jebe? Toto je v ríti, kurva. Dobre, sem nevedia vyliesť, evidentne. Evidentne, kurva, sem nevedia vyliesť. Dobre, tak si skúsim poradiť s nimi nejako inak. Ha, ale už nemám ani hviezdice. Skúsim im tam hodiť ten granát, kurva, inak sa ich nezbavím. Dobre, tento debil kam ide? Dobre, ten chce skočiť po mne, evidentne, ale tam im to nejako nejde. Neviem prečo síce, ale nejde im to. Tak ja si ten jebnem do ruky granát, aj keď som ich dal preč asi, dal som ich preč, nedal. OK. Hodím ho tam. Prask, jebni. Dobre, ale zajebal aj mňa, ty kokos, tak to som mierne dojebal, ale aspoň sú mŕtvi, hajzli títo. Títo sú mŕtvi, to je fajn. A dobre, z roztrhaných tiel evidentne neviem nič pozbierať, tu ostalo len toto jedno. A niekde, do ryti už tu lezie ďalší kokot, čo ti jebe? Koľko ich sem ide chodiť, týchto hlupákov, ty kokos. Títo sú strašne nepríjemní. Tu máš, ty degeš. No, poď, ale už mi končí aj moja kriketka a oprava je už dostupná len jedna. Ja si ju rovno dám. Dobre, tak to som vymyslel úplne krásne. Ale niečo ma trafilo. Ale čo kurva, aha, asi ten oheň. A niekde musím niečo zavrieť, ale kde? Aha, už to vidím. To vidím a tu nič nie je, tak by som to mohol takto... Ačko, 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 ačko. Dobre. Niečo sa mi podarilo a bežím na nejaké bezpečnejšie miesto. OK, OK. To by bolo, kurva. A ešte... Dobre, už tu vidím ďalšiu. Dobre, kam zmizla? Kam zmizla, kurva? Dobre, ešte aj joystick zase mi blbne do ríti. Uzavrieť ventily na modrom okruhu. OK, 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 ale... Kde ešte sú tie ventily? Musím asi ísť... To boha. Dobre, až. Ty kokos, toto je iná pizda tej dobrej hrabe. OK. Dobre, teraz by som ju mohol dostať. Takto, OK, OK, takto je to najlepšie. Dobre, musím byť strašne opatrný, kurník. Sorry, že sa tu s tým tak piplám, ale mám fakt toho zdravia strašne málo a ak by som... To domrvil, tak... Dobre, ten prdol. Ako guma v trenkoch. A tu je ešte nejaký modrý okruh. Dúfam, že potom budem musieť zavrieť žltý, tak ma tu porazí na čisto. Určite ma tu jebne. A... Dobre, snažím sa vyskočiť hore. OK. Uzavrieť ventil na modrom okruhu, ale už som ich uzavrel, ale ešte tam niekde horí, kurva, ešte tu niekde horí. Takže ešte tu bude, OK, ja tu ho vidím, ale tam vidím aj toho debila. Kurva. Niekde ma, to piče mňa porazí, porazí ma, dúfam, že to budem musieť ísť od začiatku. Tak sa tu s tým seriem ako kokot a ten debil ma tu niekde... Ten toxický hajzel tu niekde vypustil na mňa tú svoju nechutnú, zelenú, hnusnú gebuzinu. Pankhard jeden hnusný. Tak toto mu teda nedarujem, hajzlovi špinavému. Ty kokos, ale som nasratý už. Už som úplne vytočený do piče. Dúfam, že sa bude musieť srať od začiatku s nimi a nebude to nič jednoduchšie. Čiže na tom percentuálnom počte zdravia budem na tom asi takisto, lebo neviem, odkiaľ by som ako a inak to spravil do poha.
Darí ti. O, ale dobrá správa je, že asi pravdepodobne len na tej jednej strane bude treba zavrieť ten okruh, lebo tieto sú pozatvárané. Kurva. Ale skade tu hádzal po mne ten... Dobre, už sem beží nejaký kretén, ty kokos mňa porazí. Už sem beží nejaký jebo. Je toto normálne? Je toto kurva normálne? Jebnem im tam granát, je ich škoda, ale čo mám robiť, kurva? Dobre. No čo je? Čo sa tu rozčuluješ? Dobre, preskočím na druhú stranu a takto... Takto ju nejako sundám, ty kokos. Inak, neviem ako, asi... Tu máš, ty devka hnusná. Ty kokos, ale... Nedáš si povedať, ty fľandra, okej. Dobre. To by bolo a ešte tuto to musím uzavrieť a niekde budem musieť súrne zohnať veci na lekárničku alebo lekárničky. OK, ale toto by som mal teraz. Čo zase? Dobre, mám uzavrené ventily a už sem ide ďalší hajzel. Už sem ide ďalší kurva hajzel. Kokos, toto sú nezničiteľní hajzli hnusní. Neznášam vás, kurva, neznášam vás. Hajzel, tu máš ty fľandra. No poď, poď, poď. Kokos, vyzerala ako Giska Oňová. Dobre, vráť sa k Jeffovi. Mám sa k nemu vrátiť, tomu Punkhartovi. Kokos, túto úlohu mu nezabudnem. Do piče, toto by som sa už mohol naučiť triafať. Okej. Doriti, tu je zase nejaká tá zasraná príšera, ktorá mi tu bude znepríjemňovať život. No jasné, už ma je zbadala, už ide po mne. Už ide po mne, kurva, ako po údenom. Preskoč to, kámo. Podarí sa mi zmiznúť? OK, podarí. Aha, OK. Petardy, skúsim im hodiť tam petardu. A skúsim im hodiť tam petardu. Ale hovno, nepomôže to. Ne, idú po mne. Idú po mne, kurva, idú po mne. Takže určite... Určite, chcel som vybrať tú sanitku a piče nejaké lekárničky. Ohňostroj prvej triedy. Dobre, to som zvedavý, že čo sa bude deť. Mám 10 sekúnd, budem sa dívať z diaľky. OK, ale idem asi na ten najvyšší bod. A niekde odtiaľto som prišiel. No, 2. 1. No. A čo? Nikde nič, ty kokos. Vidíte niekde niečo? Ja nevidím nikde nič. A z pevnosti, aha, okej, tak do piče, to čo bolo? Mňa jebne, ty kokos, normálne ma porazí do piče a toto zase čo malo byť? Som normálne v bezpečnej zóne, kurva boha! Toto je čo kurva zase za vynález do piče? Dobre, idem zaniesť antizín preživším. To už som sa chystal dávnejšie, ale som sa zapodieval s touto misiou. Okej, tuto idem, tady je to, lebo ten ostnatý drod mi opäť zoberie niečo zo svojho života a z mojich nervov určite. Aj bane bože, okej, tu je policajná. Okej, to sa dáte takisto otvoriť. Len ešte prísť na to, že aký je ten správny smer. Dobre. Dobre, už cítim zombíka za chrbtom, už jednoznačne. Dorí ti tak... Je toto možné, kurva? Ale... Ja, ty kokos, nerozumiem tomu, prečo to... Aha, okej, do piče, tak toto bolo... Dosť na hovno.
Toto si beriem, toto si určite kurva beriem a už idem hore, lebo už cítim nejakého zasraného. No jasné, táto fešanda už po mne šla, ale skôr som myslel, že tu bude že tu budú náboje, ak mám pravdu povedať. Dobre, skočím sem, ale v týchto debilinách, v týchto autobusoch väčšinou bývajú... Ty kokos. Čo ti jebe, väčšinou bývajú veci, ktoré mi až tak nie je treba. Dodi ti, ten sa tam skade ináč zobral, ten debilný zombík, okej, okay, ale snažím sa mu ujsť a sa mi to celkom aj podarilo. OK, Brecken evidentne to má na saláme, asi pravdepodobne niekde onanuje a honí péro, degeš. Dobre, tu mám nejakú čepel, to si vezmem. Hop. Dobre, tak tade toto nepôjde. A už tu zase ide za mnou nejaký debil, Ježiši Mária. OK, ešte že som stihol dobehnúť do tej zóny, vstupuješ do bezpečnej zóny, ale... OK, len čo som chcel, teda neviem. OK, vyskoč hore. Ide za mnou ten hajzel jebnutý aj hore? Úplne na samý vrch, či nie? Jasné, ty kokos, to je kreten. Dobre, prehľadať, kým nepadne, ale padol som s ním. Čo je? Čo si jeboš? A prečo tam neviem vyskočiť teraz? Neser ma, pred chvíľou som chválil ten parkour, alebo teda v nejakej časti predtým a teraz mi budeš robiť zle. Obchodovať, jasné, že chcem obchodovať, kámo, čo máš? Napájací kábel, plechovka, čepeľ, domáce zásoby, klince. Kámo, s týmto toho veľa nenapredáš, ver mi, zabal to a chod do piče, lebo s týmto tovarom, čo je všade a plno, tak to si môžeš akurát tak vopchať do análu, kámo. Zmizni. Aha, mal by som vedieť skákať už po tých zombíkoch. Jej, ty kokos, dobre, toto sa mi zíde pri mojich failových útekoch, aspoň o niečo menej to bude failové. Aha, toto sa dá otvoriť. Prehľadať elektronika. Oj, zmizni do piče. Ty kokos, tento je aký hnusný zelený. Prečo sa... Čo robíš do piče? Tebe je úplne jebe, ty debil, alebo čo do ríti? Prečo sa tam nechceš chytiť? Kurva, neser ma, kámo, neser ma. Lebo budeme sa inak rozprávať, ale konečne som sa dostal teda do veže, idem odovzdať antizín a niečo sa deje s Breckenom, ale neviem čo, lebo som si to nestihol kurva prečítať, som sa... Ježiš Mária, ty si úplný retard. Úplný retard si. Dobre, idem za správcom. Správca, čo máš pre mňa? Čepeľ, izolačná páska, kovové súčiastky, lekárnička, hurá, no ale potreboval by som ich podstatne viac. Motúz a šperhák. Toto je čo? Uplatniť poukážku? Čo to je? Naozaj chceš uplatniť poukážku? Akú poukážku? No dobre, dám uplatniť poukážku. A čo teraz? Nový predmet v inventári. Háková čepeľ. Super, ale ako som sa k nej dostal, to neviem. Asi som to niekde teda zobral. Asi. Fakt netuším. A kým som dole, idem ešte pozrieť za obchodníkom, ale ten je kde? Ten je asi tu niekde. Tu. OK, fešák, kámo, čo pre mňa máš? Dúfam, že niečo zaujímavé. Časovo obmedzená ponuka. Kľúč Bena Franklina. K svým ručným zbraniam pridáva elektrický efekt. Aj, to je fajn ten elektrický efekt, asi to by mohlo byť dobre. 800 vák, budem na 3000, OK, ja to vezmem. A ešte čo máš? Gázu beriem. Chemikália, sprej beriem, ten som potreboval na výrobu tej zanzigálky. Chemikália, napájací kábel. OK, kámo. Ja som mu mohol niečo predať z tých jeblých káv a podobných chujovín, ktoré viac menej nepotrebujem. A takisto nepotrebujem túto trúbku.
Predať. Nepotrebujem toto. Obyčajná trúbka, ťažké. Ťažká výstuž, tu si nechám určite. A ďalej. Toto by som asi predal. Klasická pálka, bejzbalová. Neviem, ktorú mám. Tak toto pozriem. Klasická, upravená, neupravená. Počkajte. Ale toto je na prd, že tu neviem pozrieť tieto veci. Upravená táto. Že či mám... Dobre, ale táto je v pohode. Táto má ešte životnosť vysokú. Tu, táto má už len 15. Strelím ju. Hasák za 24, ten má vysokú životnosť. Nastaviteľný hasák, životnosť 0, predať, do piče, nepotrebné. Chujoviny nebudem nanášať zbytočné. Klasická bejzbolová pálka. Životnosť slabá, tu predám, lebo pravdepodobne asi na ňu nemám ani opravné veci. Molotov koktel 1. A dobre, tuto. Cennosti. Za 252 čok. Kozmetika 150. Neviem, či... Kurva, to mám predať. Asi áno, predám to. Predám všetky, všetky predám. Zatiaľ som to nepotreboval. Kozmetiku. Kávu. Kávu predám. Všetku. A cigarety takisto predám všetky. OK. A mohlo by sa mi vrátiť aj to, čo som investoval. Ojojojojoj, ja mám už podstatne viac. Vylepšenie zbraní. OK. To predávať nebudem. A ďakujem za obchod. A ideme pozrieť. Spreje potrebujem dva. Potrebujem ešte jeden sprej. A bejzbalovú pálku potrebujem. Takže obchodovať. Ale bejzbalku asi nájdem hocikde. Ty kokos, ťažká sekera. Opraví 3 vylepšenia. Dve sa na ňu dajú dať, ty kokos. Len ty opravy ma seru, že je to pomerne dosť drahé, kurva, na to, že... na to, že sa to dá len 3-krát opraviť. Dobre, týmto výťahom ideme hore, ideme si pokecať teda ohľadom toho antizínu a asi pravdepodobne Rajsa, ako sa zachoval a čo som pre ňo musel spraviť, takže... Uvidíme teda, čo nás čaká. Bol tu problém, tuším, aj predtým v nejakej časti na 18. poschodí sa niečo dialo. Máš ten antizín, daj mi to. Ty kokos, no to bude asi to... To 18. poschodie. OK, zobrala mi antizín. To by som mal teda. A nájdem ešte Brekena, ale to si asi nechám na ďalšiu časť. OK, tu je ďalší kšeftár. OK, čo máš? Sprej, OK, sprej kupujem. Alkohol takisto. Toto mi zatiaľ netreba. A idem si ešte asi... Jared. Idem si ešte pozrieť zazigálka. Aha, potrebujem. Aj. Dobre, mám na to veci, ale zase nemám pálku. Kriketová pálka, môže byť. Kriketová pálka. Ty kokos, 2700, čo ti mrdá. To je dosť, chlapci, to je dosť. Ale skúsim to zakúpiť. Dúfam, ty kokos, že sa mi to... Zazigálka, jasné, dá sa spraviť. Dá sa spraviť. A kriketová pálka, hodím si to na to. Upravená, OK. A kriketová pálka upravená, dobre, OK, mám to tam. A som síce o 2000 ľahší, ale čo už. Dobre, dúfam sa vám táto časť páčila.
bola taká roztržitá a trošku som bol nervózny, lebo sa mi nedarilo, ale dúfam, že práve to je to, čo vás na tom baví, že som... Ty kokos, ty si to dobre brúsiš, kámo, ty sa inak pripravuješ na to. Čo vás na tom baví, to moje rozčuľovanie sa tu, bezvýznamné, úplné. A okej, vidíme sa teda pri ďalšej časti, ktorá bude pravdepodobne určite čoskoro, ako to býva zvykom. A tam si pokecám s Brekenom a to by som práve nechcel, to si začneme riešiť až v budúcej časti. Takže gamblery náhrad a dávajte cestou von pozor na zombíkov, aby vás nezožrali. Hej, čago!